Téma nasledujúcej správy je z týždenníka plus 7 dní. Smer a Hlas kritizujú papalášizmus súčasnej vládnej garnitúry a na tlačovkách sa predháňajú v nápadoch, kto je sociálnejší. V skutočnosti sa však Fico a Pellegrini správajú ako pokrytci. Fico po prehratých voľbách žiadal v parlamentnej garáži miesto pre svoje auto, ale neúspel. O luxusné garážovanie prišiel aj Pellegrini, ktorý odstúpil z postu podpredsedu parlamentu. Obaja sa však vynašli. Ich šoféri pravidelne parkujú rovno pred parlamentom, hoci je tam evidentný zákaz zastavenia. Polícia ich priestupky zatiaľ prehliada. Papalášizmus, toto je... Odpredávna platilo, čo je dovolené Bohom, nie je dovolené volom. Ale ja by som si to dovolila aktualizovať. Aj naopak to ale pritvrdila. Že čo je dovolené volom, nie je dovolené voličom. My sme mali skončiť presne teraz. Ja som len k tomuto chcela povedať, že papalášizmus, no to je také úbohé celé toto parkovanie. To oni robia ďaleko horšie prešlapy, akože parkovanie, to je najmenej. Ale ak sú tí policajti akože slepí, hej, že to prehliadajú, tak naši diváci nie sú hluchí. Tí, keď to teraz počuli, oni nie sú hluchí. Budú tam parkovať všetci. Nebudú parkovať. Ja viem si predstaviť, čo budú robiť, lebo v tomto sme my veľmi nápaditi. Niekedy niekto zleda, čo s autom urobiť, čo mu nastriekajú na to auto, čo tam bude napísané a tak ďalej. Ja som zažila aj to, že na parkovisku pred panelákom prenášali ľudia celé auto aj s vodičom, lebo zrejme zaparkoval zlé. Takže ja by som odporúčala týmto dvom pánom, aby aj tým ich vodičom, aby preparkovali. Lebo po tomto našom vysielaní dnes by som si tie autá tam už nezaparkovala. Tak Fico, on si chudák myslí, že stále je to ako ten jeho komplex Bonaparte, že tam mal zadarmo parkovanie, vieš, zastane hoci kde, tak pomýlil si parlament s tým. Nech preparkujú. Toto má hlbšie korene. Viete, všetko to pramení v komunizme a v neuveriteľnom pokrytectve, však ktorý sa budovalo pre nás. Socializmus bol pre pracujúcich, ostatné druhoty okolo nás boli preto, aby nás chránili pred imperialistami a nestrieľali imperialistov, ktorí k nám chceli preniknúť, ale tých, čo utekali von do tej krízy. No. A komunista, to je najrecyklovateľnejší tovar na svete. On sa pretavil z toho do smeru a existuje ďalej. A papalášizmus je súčasťou tohto nekonečného pokrytectva, že tvrdia, že sú socialisti, ale na ruke hodinky za 80 tisíc. A vili, a Bonaparte bývať tam a tak ďalej a tak ďalej. Čiže kým budeme sa tváriť, že sme niekto iný než sme, tak to bude furt len horšie a horšie. Kedy už konečne bude doba, že keď niekto povie, že som sociálny demokrat, tak bude tak žiť. Alebo že som liberál, tak bude žiť ako liberál. Nie, nie. To je taký guláš z toho, že to ešte sa budeme zabávať na sedmička aj o 20 rokov. Áno, no, veď chvála Bohu. Som liberál, no tak. A teraz ako, keď som liberál? Ja teraz neviem, čo. Čo mám robiť? Nie. Ja som počul jedno také pekné, že naši politici sú ako holuby, že pred voľbami nám zobú z ruky a po voľbách nám ondejú na hlavu. No ale ako oni dvaja, ako pekne, krátko, ale teda veľmi rozumne. Toto krídlo dnes teda... A podľa mňa aj Miňo tam parkoval, keď bol minister. Nikdy. No ale jasne. Nikdy. Ale on ani nemal auto.